Vitajte na stránkach prvej solidárnej spoločnosti. Máte dlhy, nechcete ďalšie a chcete sa ich zbaviť? Odkúpime vašu nehnuteľnosť za trhovú cenu s právom doživotného užívania pre vás. Nezáleží, či dlžíte banke, bytovému družstvu, alebo máte dlh v podobe záložného práva na nehnuteľnosti. Odkúpime akúkoľvek aj zadlženú nehnuteľnosť. Dlhy vyrovnáme a zabezpečíme náhradné bývanie. Dlhy po neplatičoch, dlh na nájomnom, exekúcia, preddražbou, nedoplatky a iné ťarchy. Odkup nehnuteľnosti až do 100% hodnoty nehnuteľnosti s možnosťou mať právo do životného užívania pre vás. Vieme vyplatiť každý dlh, aj exekúciu. Exekútor vám viac nemôže siahnuť na nehnuteľnosť, keďže vám nepatrí, ale môžete v nej v pohodlí dožiť. Na veku vlastníka nám nezáleží, či už je to študent, nezamestnaný, dôchodca, vieme odlžiť každého. Finančná hotovosť i hneď do ruky na vyplatenie dlhov. Zbavíte sa dlhov, pôžičiek a užívajte si život plnými dúškami, bez dlhov. Vyplatíme dlhy aj firmám a rôznym spoločnostiam. Potrebujete si požičať peniaze a neviete, na koho sa obrátiť. Vieme vám poradiť, kde si môžete požičať peniaze až do výšky 50% trhovej hodnoty vašej alebo vášho známeho nehnuteľnosti bez skúmania bankového či nebankového registru, a to bez zbytočného dokladovania. V prípade záujmu môžete mať peniaze na účte už na druhý deň. Ak by ste mali záujem o bližšie informácie, neváhajte nás kontaktovať. Neváhajte využiť poradenstvo zdarma. Zdieľajte náš príspevok alebo nás odporúčte, ak by ste vedeli o niekom, kto by vedel využiť naše služby. Našim klientom poskytujeme komplexné služby spojené s výkupom, oddlžovaním a právnym vysporiadaním zadlžených nehnuteľností. Od našich klientov vykupujeme byty, domy, pozemky aj pôdu. Riešime aj sprostredkovanie úverov, poistenia alebo šetrenia a investovania za výhodných podmienok, teda komplexná finančná starostlivosť o klienta. Jedna z našich služieb je aj vymáhanie pohľadávok za priateľných podmienok. Sprostredkujeme vám rýchly predaj alebo odkup nehnuteľnosti s možnosťou mať peniaze ihneď na účte. Vyplňte kontaktný formulár, napíšte mail, zavolajte na telefónne čísla 0944 147 991 alebo 0944 147 992 alebo nás navštívte v našej kancelárii. Vieme prísť aj za vami v prípade, ak budete mať problémy s cestovaním.